modernej gymnastike. Pani Emília Fialová si príde prevziať cenu za rozvoj gymnastiky. Pani Emília Fialová, nech sa páči, ten moment, kde oceníme členku sekcie gymnastiky pre všetkých, členku telovýchovnej jednoty Sokol Bratislava Vinohrady, dlhoročnú pedagogičku na Fakulte telesnej výchovy a športu Bratislava, ktorá tvorí pohybové skladby na medzinárodné festivaly až dodnes. Svetová gymnaestráda alebo Golden Age Festival, aj tam sa zúčastnila, takisto sa zúčastnila 7 gymnaestrád a viacerých festivalov Zlatého veku. Bola hlavnou rozhodkyňou na festivali pohybových skladieb v Trnave. V roku 2024 bola spolutvorkyňou choreografií pre festival Golden Age v Burgase, spoluvedúca výpravy na Golden Age festivale v Burgase a hlavná rozhodkyňa festivalu pohybových skladieb v Trnave. Pani Emília Fialová. Pani Emília, neviem, či si na mňa pamätáte, ale ja si na vás pamätám veľmi dobre. Poďme sem na svetlo. A ja som vám vďačný okrem iného za to, že vy ste vždy s takou láskou hovorili o modernej gymnastike, že si hovorím, že to asi stojí za to tento šport spoznať. No tak ja som jedna z priekopníček modernej gymnastiky, ktorej veľkou priekopničkou bola mama, tu na prítomnej Olinky Kyselovičovej. A som veľmi rada, že sme tento šport ako založili. Prvý oddiel na Slovensku bol založený v Sokole v Bratislave a dodnes funguje a veľmi úspešne. To náhodou viem. Ale úspešná ste aj vy. Máte za sebou množstvo teda rôznych choreografií a povedzte, prezraďte, čo vás na tom ešte baví po toľkých rokoch? Veď je to vlastne stále to isté, či nie? Nie, ešte tu tak. Prosím vás pekne, tieto spoločné skladby majú ako veľmi veľký pôvab v tom, že z nedokonalých jedincov sa dá spraviť skoro dokonalé dielo. To bola výborná charakteristika, veľmi povzbudzujúca pre mnohých, ale ešte jednu vec mám a neviem, či to môžem prezradiť. A neviem, teraz je to taká háklivá téma, lebo vy ste v tom rannom strednom veku, povieme? Áno. Môžeme? Môžeme, jasné. Neviem čo, ale môžeme. Je obdivuhodné, že pani Emília Fialová vo svojom veku. No, áno, 86. 86 rokov, povedala to prvá ona. No, jasné. Je stále vitálna, ale ešte dokáže aj tvoriť. To je svedectvo veľkej lásky ku svojmu športu. Ja vám želám, aby ste mali radosť nielen z modernej gymnastiky, ale aj zo života. Ďakujem vám veľmi pekne.